Zaparkuješ na platenom mestskom parkovisku a zničíš si popritom auto? To je jedno, hlavne aby si zaplatil parkovné. Toto je Príkopová ulica v Bratislave, mestské platené parkovisko. Ak sa tu rozhodneš parkovať, treba prekonať strmé stúpanie do hora a potom, čo vycúvaš na parkovaciu plochu, si ešte obiješ zadný spoiler a oškreš spodnú lištu auta. Aj keď sa správca parkoviska vykašľal upraviť parkovacie plochy tak, aby boli prístupné bez toho, aby si poškodil auto, zaplatiť parkovné ako inak musíš. Zanedbanie údržby parkovacej plochy zo strany správcu parkoviska vás neoprávňuje nezaplatiť parkovné. Podľa platných právnych predpisov je vodič povinný uhradiť parkovné za využitie spoplatneného parkoviska. Ak ma ešte nesleduješ, teraz by si tak mal urobiť kliknutím na tlačidla dole, aby ti neunikli ani ďalšie originálne reportáže, včetne informácie, že ak si na takomto parkovisku poškodíš auto, môžeš žiadať odškodné. Ak však povrch parkoviska alebo jeho konštrukcia, ako na priečovo vysoké stúpanie či poškodený asfalt, priamo spôsobili škodu, správca parkoviska, v tomto prípade mesto, môže byť zodpovedný za zanedbanie údržby. Zdokumentuj škodu a kontaktuj správcu parkoviska so žiadosťou alebo rovno s predžalobnou výzvou. Ak máš kasko poistenie, škodu si uplatni cez poistku a spoluúčasť si nechaj preplatiť správcom parkoviska. Rozhodne by si sa nemal na svoje nároky vykašľať, pretože mesto chce, aby si mu platil dane a parkovné, kdežto ono nezabezpečuje kvalitné služby.